Slovenský futsalový majster Slovmatik Fofo Bratislava získal cez víkend slovenský pohár. I preto vítam v štúdiu trénera klubu Jana Janika. Janko, vítaj u nás. Dobrý večer. Bolo ťažké takýto titul získať, keďže ste favorit veľký, tak to potvrdzovanie niekedy nie je ľahké, ale jednoznačný výsledok 7-2. A samozrejme, keď musíte každý týždeň dokazovať, že máte svoju kvalitu, vaše výsledky sú niekým veľmi často očakávané. Nie je to naozaj ľahké a som preto rád, že sme tento posledný krok tejto sezóne zvládli a vyhrali 7-2. Ten samotný zápas sa dlho vyvíjal tak pomerne rovnovážne, čo sa týka skóre. Tam bolo 2-2 ešte polovici, myslím, prvého polčasu, ale potom sa to zlomilo. Čo rozhodlo? Videl som na Mime Trnava, že hrala ťažký zápas semifinálový s Pinerolou, ktorý vyhrala až na penalty a stratila tam tiež jedného hráča, ktorý bol vylúčený. To znamená, už na finálový zápas neprišli v kompletnom zložení. To bol taký prvý handicap Trnavy. My sme mali 2 týždne pauzu. Od zisku titulu vlastne sme mali 2 týždne pauzu, tak sme sa mohli v kľude pripraviť na tento zápas a naozaj prvých 10 minút bolo vyrovnaných, ale potom už sme sa presadzovali. Spomenul si ten titul, tak ako hodnotí Slovmatik celú tú sezónu? Predsa ten titul tiež vyzerá, ako by to bolo ľahko získané. Vy ste vlastne ani jeden zápas neprehrali. Áno, je to už druhý rok, čo táto partia, ktorá je momentálne v kádri, títo hráči potvrdzujú, že naozaj prehrať, alebo respektíve remizovať iba jeden zápas za 2 roky je veľkým úspechom a naozaj si to momentálne užívame, tú pozíciu Slovmatiku. Máme výborné podmienky. Prezident Martin Grendár, myslím si, nastavil vysoko látku. Máme koncentrovaných veľa reprezentantov slovenských, českých. Máme vytvorené naozaj výborné tréningové podmienky a je vidieť, že sa na Slovensku trošku otvárajú nožnice medzi nami a ostatnými mužstvami. To je realita. Na jednej strane je to možno dobré, ale na druhej strane tam chýbajú ťažšie zápasy. Zápasy, ktoré by nás naozaj dobre pripravili na proste Ligu majstrov a tak ďalej. To znamená, na jednej strane áno, dokazujeme, že naša práca má zmysel, ale na druhej strane by sa nám zišlo, keby sme mali viacej náročnejších a ťažších zápasov. Práve to hrávate vlastne zápasy, ktoré niektoré vopred by mali byť jasné. Čo to môže spôsobiť a čo proti tomu robiť? Samozrejme, tí hráči, keď sú zvyknutí na naše ligové mužstvá, ktoré už keď prídu a idú hrať so Slovmatikom, tak trošku už vycítime, že majú z nás rešpekt. Áno, to znamená, nemáme zápasy, kde by sme museli otáčať často nepriaznivý stav. Nie sme zvyknutí prehrávať. To znamená, že aj tá prehra z času na čas má svoj význam. Samozrejme s mužstvom, ktoré je možno rovnocenné alebo lepšie od nás, by to posúvalo aj mojich hráčov. Keďže v našej lige naozaj dominujeme, tak nemám celkom možno dobrý pocit z toho, že na tej medzinárodnej, že sme celkom dobre pripravení na tú Ligu majstrov, najmä v tej fáze tej Elite Round. Lebo v tom Main Round narazíme na mužstva, ktoré možno, že sú na našej úrovni, ale v tej nadstavbovej časti, kde už naozaj hráme s veľmi silnými mužstvami, tam mi už chýba proste, aby mužstvo hralo takú kvalitnejšiu súťaž nejakú, alebo aby sme mali väčšiu opozíciu v lige. No, tak sme sa dostali vlastne k Lige majstrov UEFA, kde budete na začiatkom septembra zase reprezentovať ako majster Slovenska. Ale vy ste dvakrát za sebou boli v Elite Round, teda medzi tými najlepšími 16. Aký bude teda cieľ tento rok? Počkáme si. 6. júla má byť losovanie v Nyone, kde vlastne uvidíme, koho dostaneme. Je docela možné, že by sme mohli byť nasadení v prvom koši, lebo máme pomerne dobrý koeficient. V ostatnej edícii Ligy majstrov sme skončili na 11. mieste, lebo sme postupili z Main Round. Tu sme hrali v Bratislave. Boli to tie známe zápasy, ktoré sme hrali so Sportingom, so slovinským majstrom Oplast Kobarit a zo Skopje. Postupili sme do Elite Round, išli sme hrať ťažkú skupinu do Kazachstanu, kde sme hrali s Almátou, s gruzínskym majstrom a s poľským majstrom. Tam sme nad tými Poliakmi vyhrali, tie 2 ostatné zápasy sme prehrali, čiže celkovo sme skončili na 11. mieste. Čiže máme pomerne dobrý
ranking a je možné, že by sme sa mohli dostať aj do prvého koša. Tým pádom by sme sa teoreticky mohli vyhnúť aj tým najsilnejším, ale to tiež celkom nie je také jednoduché. Ale je to vlastne až taká veľká výhoda, alebo sa môže stať aj niečo, že vlastne vy dostanete z nižšieho nakoniec aj ťažšieho? No, presne tak. Teraz vrcholia vlastne súťaže. Uvidíme, kto bude v Španielsku majster, v Taliansku, v Rusku. A keď sa stane, že v Taliansku sa stane majstrom tým, ktorý má slabý ranking, tak sa jednoducho môže dostať do druhého až do tretieho koša. A my budeme losovaní z prvého a taliansky majster z tretieho, no tak to je proste smola. To bude katastrofa. Áno. No, bude sa ale Slomatik pred touto pohárovou Európou aj nejako posilňovať? Tak vždycky sa zvažuje v takomto klube možnosť doplniť káder. Musíme si zhodnotiť zdravotný stav našich hráčov, kľúčových hráčov. Myslím si, že máme dobre postavené mužstvo. Máme dobre postavené posty. Hráči hrajú skutočne, ten záver sezóny máme naozaj výbornú formu. A človeku by až bolo ľúto niekoho brať do tohto systému, ale zase musíme sa pozerať aj dopredu. To znamená, nevylúčujem, že by sme možno nejakého jedného hráča chceli osloviť, ale sú to veľmi, veľmi zložité možno rokovania a tak ďalej, ale o tom by som nechcel v tejto fáze rozprávať. Zatiaľ máme káder hráčov, s ktorými sme spokojní. Chlapci pracujú, čiže zatiaľ nejak až tak detálne neuvažujeme. No určite máte káder z takých spokojností vaše, pretože vy ste základom reprezentácie. Áno. A tak sa opýtam, vo februári, myslím, sme hrali kvalifikáciu o postup na majstrovstvo Európy, ktorá ten postup tesne chlapcom unikol. Vlastne mohli sme prvýkrát ísť na takéto veľké podujatie. Ako to vlastne na váš tým vtedy doľahlo? No bolo to veľmi zložité, lebo chlapci odchádzali na kvalifikáciu a všetko bolo v poriadku. Len problém bol ten, že v jednej skupine boli Češi, Slováci, Rumúni a neviem, kto tam ešte bol. A tam bol ten známy problém, že Slováci nepostúpili na úkor toho Česka a Rumunska a boli tam indície proste, že to bolo zmanipulované. Ja sa k tomu nechcem nejako vrácať, ale jednoducho hráči sa vrátili a ja som do kabiny prišiel a ja som tam mal obrovský problém. Áno, a to bolo treba riešiť. Ale vyriešili sme to veľmi chladnokrvne. Ja som si jednoznačne chlapcom v kabine povedal, že David Friš a Zdeněk Sláma sú hráči, ktorí v Slomatiku odvádzali perfektnú robotu a nebolo by celkom dobré, aby sa naša spoločná dvojročná robota pokazila na základe nejakých proste indícií. A máme svoje ciele v klube a tie sú vyhrať titul, vyhrať pohár a vyhrať Ligu majstrov a bez tých hráčov by to bolo zložité. Môžu prísť zranenia, môžu sa niekto vykartičkovať a jednoducho som bol za to, aby sa tie vzťahy čo najrýchlejšie dali do poriadku, čo sa nám podarilo. A myslím si, že sa to ukázalo ako dobrá vízia naša a emócie proste odišli. Chlapci sa začali venovať tréningovému procesu, prišlo vlastne play-off, začali sme hrať štvrťfinále, semifinále, finále, prišli výsledky a tým pádom sa situácia upokojila, čo som veľmi rád. Na jeseň čaká reprezentáciu, ale zase kvalifikácia o postup na majstrovstvá sveta. Tak tí chlapci ďalej majú chuť reprezentovať, či niektorí sa rozhodnú končiť? Tak ja myslím, že tie emócie sú preč a ja si osobne myslím, že tí chlapci majú chuť reprezentovať, chcú reprezentovať, i keď tá kvalifikácia o postup na majstrovstvá sveta je veľmi zložitá, lebo na Európu postupujú zo štvorčlennej skupiny dvaja, kdežto na svet ide víťaz, a respektíve ešte ten víťaz musí hrať baráž. Z Európy ide 5 tímov, čiže ja som teda ako optimistom, ale zase nie až takým veľkým, aby som si nemyslel, že sú tam iné tímy. Portugalsko, Taliansko, Španielsko a tak ďalej. Ukrajina, je tých krajín strašne veľa. To znamená, že áno, treba veriť, ale ako vieme, aká je realita. No, vy ste základom reprezentácie, ako som spomínal, takže aká je spolupráca s reprezentačným trénerom Richardom Bačom? Všetko tam funguje perfektne? Áno, Richard Bačo je, dá sa povedať, môj priateľ. My sme spolu trénovali reprezentáciu do 21 rokov. On mal veľmi silný ročník v Košiciach, kde pracoval. Ja som mal zase silný tím v rezervnom tíme Slomatiky v tom čase. A veľmi intenzívne spracovali. To znamená, opieral som sa o jeho robotu, dali sme dokopy, dá sa povedať, takú východniarskú a bratislavskú partiu, ktorá bola vynikajúca, odtiaľ vyšli výborné talenty, ktoré aj dneska ako hrajú, či už v Košiciach alebo na Slomatiku. Malo to zmysel, hrali sme ťažké všelijaké turnaje, takže naša spolupráca je dobrá a naozaj Rišo môže sa na mňa obrátiť, konzultujeme spolu a tá podpora našeho klubu smerom k reprezentácii je výrazná.
Tak nakoniec však vy mu trénujete signály do reprezentácie, takže Áno, vlastne to nevyhnutnosť. je to presne o tom, že naozaj tam príde hotový produkt a je tá ťarcha aj na mňa ako na trénerovi, lebo v podstate to, čo sa natrénuje v klube a je ich tam teda veľa tých hráčov, tak potom samozrejme mi záleží na tom, aby tá reprezentácia bola úspešná a keď by bola úspešná, keby postúpili, tak by som bol rád, lebo mal by som pocit, že aj my sme na tom participovali. No ale predsa, keby ste mali porovnať tým, že sa pohybujete už aj po tej medzinárodnej scéne s klubom, tak porovnať vlastne, ako ten futsal vyzerá v zahraničí a u nás, aké sú najväčšie rozdiely. Samozrejme, je to všetko v ekonomike, je to v schopnosti zaplatiť trénerov, hráčov, v zázemí, sponzorstve a o tom, ako možno aj štát prispieva na tieto veci, ale v iných krajinách, ako je Španielsko, Taliansko, Rusko, Portugalsko, dokonca aj Maďarsko, sa naozaj stáva ten šport profesionálnym. U nás v našich končinách je to taký amatérsky, poloprofesionálny, možno až profesionálny, ale naozaj tie krajiny, ktoré trvalo obsadzujú tie prvé koše, tak to sú krajiny, kde je systém vzdelávania, tréneri, od žiackých družstiev sa pracuje veľmi intenzívne, sú tam schopní tréneri a vlastne ten hráč, ktorý príde do toho seniorského mužstva v týchto krajinách, tak ho tam neučia hrať futsal, ako to v našich končinách je, ale on sa všetko základné naučí v tom veku zlatého učenia vo veku okolo 15 rokov. To znamená, že on už potom príde a už vie, čo je futsal, kdežto u nás to celkom tak nie je. No. Čiže stále u nás ešte funguje asi taký systém, že viac menej akoby kradneme futsalistov z veľkého futbalu, alebo odkiaľ prichádzajú talenty? Áno, samozrejme, my v kluboch sú kluby, ktoré majú aj rezervné tímy, ale smerom k žiakom a k tým dorastencom tam funguje systém turnajov. Áno, to znamená, áno, pracuje sa, veď pred každým ligovým zápasom Slovomatiku v záverečnej fáze, najmä teda v tom play-off, sa hrali finále žiackych súťaží. To znamená, prišli tam rodičia, prišli deti, hrali futsal, odohrali a potom ostali na ten zápas tých dospelých. A vlastne takéto prepojenie tam fungovalo. Bolo to veľmi pozorodné, prišlo veľa ľudí do haly a niečo sa deje. Ale jedna vec je urobiť nejaký turnaj dlhodobejší, ale potom naozaj tá nadstavba. Máme stredoškolské ligy, sú vysokoškolské ligy, je toho strašne veľa, veľmi veľa hráčov to hrá. Ale je pravda, že samozrejme my participujeme alebo bereme hráčov z veľkého futbalu. Nevieme si celkom vychovávať, neviem v našich silách si vychovať vlastných hráčov od dola, od žiakov až po seniorov. Tak na záver ešte, ako možno sa spopularizoval vôbec futsal za posledné roky v tom medzinárodnom hľadisku? Je tam veľký posun? Áno, ja to vidím aj, vnímam to tak, že naozaj Eurošport sa dohodol so Španielskou futsalovou federáciou, dávajú zápasy ligové, majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy takisto idú a významným tam sú nakoniec spôsobom... plné haly, tam je 15 000 ľudí na tých Áno, samozrejme, tak je to tam iný fenomén, tam to proste médiá živia v novinách, v televízii, trošku ináč to vyzerá ako v našich končinách samozrejme, ale ako naozaj sú aj u nás rezervy samozrejme, ale tá Európa, ten svet je ďalej, ako sme my v tomto. No, dúfajme, že dobehneme tú Európu. Janko, ďakujem pekne za návštevu štúdiu. Nech sa slovenskému futsalu aj vášmu klubu darí. Ďakujem pekne.